Slovensko stále malo množstvo veľmi dobrých kulturistov, medzi ktorých patrí aj môj dnešný host. Jeho meno je Vlado Filimel. Vlado, ahoj, počujeme sa? Ahoj, pozdravujem ťa aj všetkých poslucháčov a prajem pekný deň. Vlado, viem o tebe, že ty si začínal s hokejom, potom si presedol na kulturistiku, venoval si sa silovému trojboju, presnejšie disciplíne tlak vľahu na rovnej lavičke. Aktuálne si aktívny aj ako cyklista, ale ako kulturistu si ťa pamätám zo súťaže, ktorú sme organizovali vo Vranove na Topľov. Boli to majstrovstvá Slovenska juniorov, kde si vlastne už ukázal ten svoj potenciál pre tú kulturistiku. Áno, bolo to v roku 1996. Presne. Možno by nebolo zle začať náš rozhovor tým, aby sme spomenuli tie tvoje športové začiatky. To znamená, s čím si začínal, čím si pokračoval a čím si aj ukončil svoju športovú kariéru. Tak moje športové začiatky boli, to bol ľadový hokej. Začal som hrať, keď som bol štvrták na základnej škole v prípravke Slovana Bratislava. Ale bolo to už moc neskoro, keď som začínal ako štvrták, takže v 8. triede som potom začal hrávať druhú ligu. Dneska je to už známe mužstvo bratislavské, volá sa to, že Hoba Bratislava, vtedy sme iba začínali a v podstate celú kariéru som odohral v tomto mužstve. Ani som si to neuvedomoval, že sa vo mne schováva taká až brutálna genetika na silu a kulturistiku, ale vždy som bol trošku menší. A ten hokej si vyžadoval v tom čase už aj teraz veľkú silu, veľkú rýchlosť a ja som sa snažil tento handicap vo výške aspoň dohnať silou a hmotnosťou a tak som začal som navštevovať jednu posilovňu v Bratislave. Bolo to pod hotelom Incheba, vtedy ešte tých fitiek nebolo až tak veľa. A proste začalo sa to na mňa tak dramaticky lepiť, že ani som si to neuvedomoval, ale už ako dorastenec na hokeji som absolvoval tú súťaž vo Vranove a vtedy som tam skončil 6. A myslím si, že to bolo veľmi dobré. Hej, na to, že to bolo bez diety, bez nejakej, všetko to bolo na klikoch, na brúšakoch a na takých výbušných cvikoch, že som si to proste išiel iba vyskúšať, že čo ma tam vlastne čaká, čo ma tam neminie a ja som mal cieľ tam neskončiť posledný. Hej. Takže išiel som si to iba vyskúšať. Možno by nebolo zle pripomenúť si, ako vyzeral v roku 97 Vlado Filimel. Koľko si meral, akú si mal hmotnosť? Meral som asi toľko, myslím si, že čo teraz, to je 173 cm. Ale tú hokejovú hmotnosť som mal 80 kg, ale takých 80 kg, že som vytlačil na lavičke 140 kg, zabehol som stovku pod 12 sekúnd, 1500 pod 5 minút, takže to bolo na dorastenca mať takých 80 kg, to bolo, že akože nemal som problém ani s ohlavu vyššími chalanmi, hej, takže mal som 80 kg v kvázi mimo sezónu, ale myslím si, že na ten Vranov som to stiahol na 76,5. Určite vo Vranove som mal 76,5 a určite aj na Islapse je klip z rozcvičovne. A je tam aj nejaký maličký klip, jak sme stali na javisku. Myslím, že tam bol aj Pišta Havlík vtedy a ešte Mišo Puček, taký známejší. A ostatní chalani absolútne netuším, čo je teraz s nimi. Potom prišiel rok 97 a to bol strašný boom, hej. Lebo už som došiel na kraj, však som dal aj včera fotku z Vrbového. Vtedy som už nemal 76 kg, ale rovných 80 a vyhral som kraj a potom som išiel na Slovensko, ale na Slovensku v kategórii nechápem do dnešného dňa, prečo tam bol 80. Jaro Bucheň, ktorý už v tom čase bol juniorský majster sveta a moc som to ani nepochopil, že kvôli čomu sa vlastne zúčastnil toho Slovenska, lebo myslím si, že vtedy ani nebol v nejakej špičkovej forme, samozrejme, že ma porazil, však není problém, uznávam to. A čiže na Slovensku som skončil druhý v roku 1997. To bolo juniorské majstrovstvá Slovenska v Liptovskom Mikuláši. Ale už pol roka na to som bol, ako junior som štartoval medzi mužmi do 90-ky na GP Slovakia. A tam už som porazil všetky naše hviezdy. Tam bol jeden Poliak,
volal sa Galazovský, sa mi zdá. On bol už aj medailista z Európy. Potom som Pištu Havlíka porazil. Myslím, že tam bol Štefan Lisi, majster Slovenska, Aladar Uherík, druhý zo Slovenska, Juro Vrabel, mnohonásobný majster Slovenska, Karol Poč, juniorský majster sveta. Takže vtedy som tam narobil strašný, strašný rozruch, si myslím. Ja si na ten progres spomínam. S odstupom času, čo bolo hlavnou príčinou toho, že si dosiahol takýto progres? No, prestal som s hokejom a vtedy na majstrovstvách Slovenska juniorov si ma všimol pán Brimich, on bol vtedy reprezentačný tréner a my sme tú prípravu naštelovali v juniorským majstrovstvám sveta. Oni sa mali konať vtedy v Budapešti. Ale do dnešného dňa neviem, kvôli čomu sa tá súťaž zrušila. Oni že vraj tam mali nejakú GP profesionálov a už neboli organizátori ochotní organizovať ďalšiu súťaž. Lenže ja už som mal pomaly 90% diety za sebou a rozmýšľal som, čo teraz s tým budem robiť. Tak som potiahol ešte nejaké 2-3 týždne diety, aby mi to vyšlo na tie mužské pohárovky. Vždy sa to konalo v jeden víkend, raz bol Tatranský pohár v sobotu, v nedeľu GP Slovakia alebo naopak. No a tak som absolvoval tieto dve mužské pohárovky. Na Poprade som skončil tretí, tam ma ešte Štefan Lisi porazil, ale už o deň neskôr som už vyhral. No potom došiel 99. Tam som skončil druhý za Pištom Havlíkom. To bola súťaž v Banskej Bystrici, na to si pamätám. Áno, to bola Banská Bystrica, kino Urpín, to si do dnešného dňa pamätám. Absolútne vypredané kino. A to boli také, myslím, že to bola taká posledná, taká klasická naša slovenská kulturistické majstrovstva Slovenska, kde sa tam fakt stretlo celé Slovensko. Že to proste boli úžasné zážitky. Potom už vznikalo strašne veľa nových federácií, strašne veľa nových kategórií už to, ale tieto dve súťaže, ten Vranov, tá Banská Bystrica, potom to Vrbové, to mi tak vošlo do pamäti, že to boli proste, to bola oslava kulturistiky, že proste malo to úžasnú atmosféru majstrovstva Slovenska kulturistike 25 rokov dozadu. Súhlasím s tebou, ja na Banskú Bystricu tiež rád spomínam, už len kvôli tomu, že vtedy som pripravoval poprvýkrát ťažkotonážnika, bol ním Ľubo Tot z Humeného, súťažil za Vranov. V tej najvyššej hmotnostnej kategórii skončil na 3. mieste, na 2. mieste bol Ondriš a víťazom sa stal Paľo Ferenc a v podstate ten 99. rok bol o tom, že tí, ktorí uspeli na majstrovstvách Slovenska, kvalifikovali sa potom už aj na majstrovstvá sveta, ktoré sa organizovali u nás na Slovensku. Po Banskej Bystrici, ak si dobre pamätám, ty si mal súťažnú prestávku. Kedy si opäť začal súťažiť? V 2001 si pamätám, som sa prvýkrát zúčastnil medzinárodnej súťaži GP Pepa Opava. A strašne pekné spomienky mám na túto súťaž, lebo pán Peša to organizuje v takom v Slezskom divadle. A má tá súťaž takú neopakovateľnú atmosféru. On tam pozýva vždy pred majstrovstvami sveta reprezentantov Polska, Česka, Slovenska, Ukrajiny, Maďarska, všetky, Lotyšsko, Litva, že proste to je, čo sa týka aj na tú dobu, finančné ocenenie pretekárov a proste strašne rád na túto súťaž spomínam. To som vtedy skončil ešte tretí, ale potom prišiel rok 2002 a ja som sa prvýkrát stal majster Slovenska v Košiciach. A tam ešte bola tá atmosféra taká, že ešte taká, že fakt sa tam stále stretlo strašne veľa ešte ľudí a fanúšikov z celého Slovenska. Takže preto si to pamätám, že prvý titul, mužský je prvý titul a bolo to zaslúžené, lebo som mal v kategórii Tatarko, mal som v kategórii Čambala, mal som v kategórii Ríša Goznera. Takže tá 90-ka ako bola vždy brutálne nabitá a takže preto si na to spomínam, na ten rok 2002. Rok 2002, Košice, tak to muselo byť Jumbo Centrum. Nebolo to na tom hlavnom veľkom pódiu, bolo to na tom vedľajšom pódiu, ale spomínam si, že napriek tomu, že tento víkend sa konali majstrovstvá sveta alebo finále majstrovstiev sveta v hokeji, tak prišlo tam strašne veľa súťažiacich a máš pravdu, tá 90-ka bola veľmi nabitá. Rišo Gorzner, my sme mu vtedy začali hovoriť,
že to je slovenský Ben Aziz a vyzeral veľmi dobre a samozrejme veľmi dobre si vyzeral aj ty. Áno, presne si to pamätám. Ten deň bolo finále. A to je až neuveriteľné, že v ten deň, čo sme získali v Štokholme titul, myslím, že to bolo v Štokholme, hej, bolo to vo Švédsku určite, tak v ten deň boli aj tie majstrovstvá sveta a presne si to pamätám, že plné košické podniky boli plné slovenských zástav, ešte ja som sa vracal vlakom domov a ešte vo vlaku bolo plno fanúšikov hokeja, ktorí oslavovali ten titul, takže ten deň bol fantastický. Vlado, povedz mi, to už si vtedy začal riešiť aj bench press, alebo stále si sa len sústreďoval na kulturistiku? Ja som vždy mal, na ten bench press som mal vždy veľmi dobré výkony, ale vtedy som začal som sa stretávať s jedným chalanom v našej posilke, ktorý sa pripravoval na majstrovstva Slovenska v tlaku na lavičke a volal ma na tréning, vtedy sa ten oddiel volal, že Hafit Bratislava. Oni trénovali v mladosti v takej posilovni, kde trénujú reprezentanti Slovenska vo volejbale, v basketbale. Skrátka, to fitko ani není nejak extra pre verejnosť, ale no skrátka, tam mali svoj oddiel a moc sa mi do toho ísť nechcelo, ale nakoniec som tam prišiel. A myslím si, že aj Juro Vrábel vtedy trošku benchoval. Ten bol aspirant na titul v stovke. Potom tam bolo ešte pár mien, ktoré už ani nemá význam teraz vyprávať, ale tie série, ktoré robili, sa mi zdali, že ja ako nerad ho vyprávam do vetra, ale proste som povedal vtedy takú vetu, že ak toto majú byť moji súperi, tak ja nemám problém a tie majstrovstvá Slovenska vyhrám. Hej? No a tak som to trošku potrénoval. Samozrejme, došli majstrovstvá Slovenska v 2003, to bolo v Bánovciach. A samozrejme, som tú stovku vyhral bez problémov. Takým úplne, že smiešným výkonom 210 kg. Ja som došiel na tú lavičku prvýkrát a chcel som tú činku mať hneď ten pokus, chcel som mať rýchlo za sebou. Samozrejme, že som tú činku skoro vyhodil do stropu. Ale sám som si ju dal aj nastojan, hej, ten prvý pokus. No, takže ten pokus bol neplatný. Ty musíš vždy po pokuse čakať na povel odovzdať, hej. Aj keď som tú činku skrátka zahodil, tak potom už druhý pokus som dal bez problémov, ale hovorím, to všetko treba si to zvládnuť, hej. Takže hovorím, na mňa smiešným výkonom 210 som to vyhral. Bolo to dobré, lebo v 2003 roku naša asociácia organizovala majstrovstvá sveta v benchpressi v Trenčíne. A hneď som vtedy dostal akože pozvánku na prvý môj reprezentačný zraz. A tak som sa stal kvázi tým obojživelníkom, že som išiel na majstrovstvo sveta do Trenčína, tam už som tuším potlačil 240 a v drese, čo je stále, hovorím na mňa, lenže vtedy boli úplne iné dresy, tie dresy pred 20 rokmi vám skoro nič nepomohli. To skôr bolo preto, aby ste si chránili ramenový klb a prsný sval, hej. Takže nebolo to až také špatné, skončil som vtedy šiesty v 110. Áno, šiesty som skončil v 110, takže to bol ten rok 2003. Takže to bol taký štart do toho benchpressu, ale samozrejme som hneď vymazal po 25 rokoch slovenský rekord, ktorý držal Milan Schneider, sa mi zdá. Takže bol to tiež taký pekný odrazový mostík. Dve súťaže a hneď majstrovstva sveta v 6. miesto a slovenský rekord 25-ročný som prekonal. Lebo som bol kvázi dobrý reprezentant benchpressi, aj použiteľný na kulturistiku. Takže vtedy viem, že som dostal konečne aj pozvánku na reprezentačný zraz kulturistike. Neviem, prečo to bolo až v roku 2004, ale však to oni vedia prečo. A vtedy myslím, že sa konali majstrovstvá Európy v Budapešti, no ale predtým boli majstrovstvá Slovenska v Prešove. Ja si na Budapešť veľmi dobre spomínam. Bola to veľká súťaž. Pre mňa bola výnimočná aj v tom, že poprvýkrát som sa na súťaži kulturistickej medzinárodnej stretol s redaktorom Muscle Fitness, s Borisom Bardošom. A môžem potvrdiť, že všetci naši súťažiaci mali skvelú formu, a skvelú formu si mal aj ty. Skončil som na štvrtom mieste, napriek tomu, že po semifinále som bol že vraj tretí. Ale vôbec mi to nevadilo, lebo bolo to v Budapešti a prví dvaja boli Maďari.
Samozrejme, ale ten absolútny víťaz Johnny Lantoš, tak musím povedať, že samozrejme, že ten si to prvé miesto zaslúžil. Dokonca sa stal potom aj absolútny víťaz, ale bolo to fantastické, hej, že prvé moja Európa, štvrté miesto, aj keď ja som si poreval zase na záchode, samozrejme, lebo ja štvrté miesto, to je taký kúsok od medaily byť prvýkrát, ale teraz odstupom času bolo to úžasné umiestnenie. Vieš čo, súhlasím, Vlado, ja som ťa videl na súťažnom pódiu a treba zdôrazniť, že uspieť na majstrovstvách Európy v roku 2004, to je neuveriteľný výsledok v porovnaní so súčasnosťou, kvôli tomu, že v každej kategórii súťažilo množstvo súťažiacich. Už dostať sa do finále bolo niečo výnimočné a získať medailu v tak ťažkej konkurencii, aká bola v vtedajšom čase, tak klobúk dole pred každým našim súťažiacim, ktorý to dokázal, samozrejme aj pred tebou. A čo sa týka toho Lantoša, v tej dobe už platilo pravidlo, že pro kartu získava len absolútny víťaz. To znamená, že absolútny víťaz mal nárok súťaži medzi profesionálmi, nejako teraz, že sú tam rôzne pohárové súťaže. Na týchto pohárových súťažiach súťažiaci môžu získať pro kartu a ďalej súťažiť na tej pro scéne. To bola tak úžasná doba AFBB, že to bolo až neuveriteľné, že tam čo kategória, to bol koncert kulturistický. Hej. Vtedy bola proste úplne iná doba. Hej. Proste medzi prvým desiatím nebol pomaly žiadny rozdiel a v tých kategóriách stredných našich, od 80-ky do 90-ky, potom ešte bola stovka, že tam niekedy bolo 35-40 ľudí v eliminácii. A medzi prvým a desiatým fakt nebol niekedy skoro žiadny rozdiel. Hej. Že vtedy, kto doniesol medailu zo sveta a z Európy, fakt tá medaila, to bolo niečo neuveriteľné na tú dobu. Hej. Ale zase hovorím, tento rok 2004 bol pre mňa výnimočný tým, že som došiel z majstrovstiev Európy v kulturistike. A keďže som bol kvázi v úvodzovkách nenažraný, mali sme majstrovstva Európy v benchpresse vo Vršaci, lenže vtedy som nemal v podstate žiadne výhody, takže povedali mi, že dobre, není problém, ale zoberieme ťa na tú Európu, ale musíš si 7 dní po majstrovstvách Európy v kulturistike odzávodiť majstrovstva Slovenska v benchpresse. A ja som vždy zavodil benchpress v 110 alebo v 100. No, ale tentokrát to proste nemalo vôbec žiadny význam, tak som išiel do 90-ky v benchpressi. Do 90-ky v benchpressi. Smiešný výkon 197 kg mi stačil na prvé miesto. Takže som si kvázi tú nomináciu obhájil. A v tomto je ten rok pre mňa dobrý, že mám vlastne za jednu, ani nie že rok, ale za jeden pol rok súťažný jarný, mám dva tituly. Majster Slovenska v kulturistike, majster Slovenska v benchi. Tretí som skončil vtedy na Európe. A keby som mal trošku šťastia, tak som mohol mať tretie miesto aj na majstrovstve Európy v kulturistike. Hej. Takže tá jar 2004 bola tiež fantastická. Štvrté miesto na premiérových majstrovstvách Európy, to nie je zlý výsledok. Pamätám si, že ďalšie skvelé výsledky prišli v tých rokoch nasledujúcich. Skús sa pochváliť. 2005. rok bol zase výnimočný. No to boli proste úžasné roky. Hej. Proste v 2005. Som išiel na majstrovstvá Slovenska v benchpressi a prvýkrát v živote som sa stal absolútny majster Slovenska v benchpressi a dal som už na tú dobu magický výkon 260 v drese. A porazil som vtedy, sme mali tiež hviezdy benčiarské na tú dobu, bol tam Ivan Hric, Lado Urbán, Pišta Kolšovský a proste vtedy nemali nárok. Vtedy ja som mal 99 kg a tých 260, to bol tak vysoký Wilksové body, že to bolo proste perfektné. Ale už som na majstrovstva Európy nešiel, lebo som si povedal, že keďže som bol, už mám za sebou majstrovstvá Európy v kulturistike a myslím si, že som vtedy už vyzeral veľmi dobre, vtedy boli majstrovstvá sveta v Šanghaji v 2005. A povedal som si, že normálne sa pripravím, ak sa patrí, nielen 3 mesiace pred súťažou, tak som už v podstate už na jar začal sa venovať iba kulturistike. A vtedy
tomu predchádzali tri pohárové súťaže tým majstrovstvom sveta. GP Slovakia, GP Brno, GP Opava a na všetkých troch som vyhral. Takže to bol fakt a nebola to sranda, lebo na Opave som mal českých reprezentantov, na GP Slovakia som mal slovenských reprezentantov, na GP Brno boli takisto českí reprezentanti, ale som to všetko vyhral. A potom prišli majstrovstvá sveta 2005 v Šanghaji a to boli tak neuveriteľné nabité kategórie. Napríklad v mojej kategórii vyhral ten Libíčan, čo závodil za Katar, Kamal El Gargani sa mi zdá. Áno, Kamal tam súťažil. Ak si dobre pamätám, tak v Šanghaji súťažil Mabruk, súťažil tam Ali Tabrizi, v tej najťažšej kategórii tam súťažil Denis Wolf, v podstate to bola taká prvá jeho medzinárodná súťaž a hneď získal titul absolútneho víťaza a tak ako to bolo vtedy zvykom, za absolútneho víťaza získal pro kartu a mohol v nasledujúcich rokoch súťažiť v IBB Pro Liga. A on, no, ale on je mistr Olympia spred troch rokov, dobre hovorím? Dobre si pamätáš, ale on súťažil v kategórii do 212 libier, to znamená, že nie v tej open kategórii, ale v tej kategórii do 96 kg. Potom tam bol Cataldi v mojej kategórii, v 75-ke bol Mozolani, bol Maggiore, tí Egypťania, v najťažšej kategórii bol Denis Wolf, v 90-ke Tabrizi, Piotrkovič, Elšad Marbrok, potom tam bol Pišta Havlík, hej. Že ja som na to kúkal, že kam som to vlastne prišiel, to je, keby sme došli na inú planetu a medzi týmito ľuďmi som skončil 3. do 8.5, takže to bolo, a na kreatíne, hej, lebo však vtedy IFBB testovali vo veľkom, takže vtedy nemohol človek si žiadny prehrešok dovoliť, takže v tomto bol ten 2005 veľmi dobrý. Malo to svoje čaro a potom aj tie profi súťaže boli ešte z inej galaxie, hej. Takže mne sa tá naša doba sa mi viacej páčila, hej. Proste dneska je to strašne komerčné a hlavne ľudia sú už unavení z tých množstiev súťaží, z množstiev federácií, z množstiev kategórií, ale vtedy fakt, že vtedy len majster Slovenska byť, lebo teraz tu máme SANK, máme tu VABU, máme tu NABU, máme tu najnovšiu federáciu, ale vtedy už len v AFBB bola 70-ka, 80-ka, 90-ka, pluska, konec. A do týchto štyroch kategórií sa museli všetci dneska narvať, všetci klasici, všetci fyzici, všetci kulturisti. A to proste, to nebola žiadna sranda sa stať v roku, poviem príklad, 95 až 2005 iba majster Slovenska. A 2006 rok, zase hovorím, že bola vtedy, než sme to dostali akože príkazom, aj keď si to vážim, ten príkaz, ale vtedy sme mali majstrovstvá Európy u nás doma. Vtedy sa proste povedal nekompromisne. Celý A tým, celý B tým, pokiaľ chce štartovať v Ostrave na svete, alebo pokiaľ chce vôbec ešte niekedy reprezentovať, musí sa zúčastniť majstrovstvá Európy v Bratislave. Takže ja som sa vrátil zo Šanghaja v dobrej forme, mal som tam 85 kg a povedal som si, že skúsim experiment, nepôjdem ja už do žiadnej trojmesačnej objemovky, budem si ja držať nejakých 91-2 kg počas celej sezóny a tvrdú dietu tam nasadím až nejakých 6-7 týždňov pred Slovenskom. Takže som si dobrú formu držal pomaly 6 mesiacov a oplatilo sa to, hej. Ale majstrovstvá Európy predchádzali majstrovstvá Slovenska, ktoré boli kvalifikačnou súťažou na tieto majstrovstvá Európy. Tie majstrovstvá Slovenska sa uskutočnili v Liptovskom Mikuláši a podľa môjho názoru to boli najlepšie obsadené, čo sa týka súťažiacich, majstrovstvá Slovenska v histórii celej československej kulturistiky. No, teraz si mi to zobral z úst, ja si môžem povedať, áno, v histórii Československa, Slovenska, to, čo tam sa zúčastnilo, tam boli dvaja až traja majstri sveta už v kategórii na Slovensku, čiže to bolo fakt pochopiteľné, že niekto musí byť aj druhý, aj tretí, hej. Takže, či to bola tá 90-ka, bol tam Havlík s Tatarkom. Ja som mal v kategórii Jura Vrabela Čambala, však to je profesionálny kulturista, Juro Vrabel je víťaz svetových hier. A proste jeden musel byť prvý, jeden musel byť druhý, jeden tretí. Tam Igor Kročiš si to rozdal s Mozolánim. Najťažší bol Rasto Solár, Turčina,
No, ale pre mňa je dôležité, však robíme rozhovor so mnou, že tú 87. napriek tomu, že bola natrieskaná, tak som vyhral. A myslím si, že som ju vyhral dosť prehľadom, hej, takže bolo to úžasné. Na slovenskom šampionáte v roku 2006 sme poprvýkrát boli aj my z Izlabs tímom na backstage. Mali sme tam rozložené fotoštúdio. Skúsim pohľadať fotografie z archíve, ak ich nájdem, tak by som ich zverejnil, aby ľudia videli, v akej forme súťažil nielen Vlado Flimel, ale aj Števo Havlík, Marian Čambal, Andrej Mozolani, Igor Kočiš. Myslím, že to bude zaujímavé. Majstrovstvá Európy 2006, ktoré sa konali v Bratislave, vnímam ako tvoj vrchol, čo sa týka súťaženia v rámci asociácie IBB alebo organizácie IBB. A keď si dobre spomínam, tak potom si prestúpil do NABY, ale úprimne už si nespomínam na ten dôvod, prečo. Rok 2007 bol pre mňa taký dosť nešťastný, lebo som mal moc veľké osobné problémy s môjim sponzorom, vďaka čomu som aj potom zrejme odišiel z asociácie, ale sa to prejavilo na mojom zdravotnom stave. Bol som ten rok dvakrát v nemocnici s hnisavou angínou a nešlo to sa nejakým spôsobom dostať do nejakej formy. Napriek tomu som ešte ako tak stihol koniec roka. V tlaku na lavičke som bol absolútny, veľká cena Trenčína. Bol som absolútny na veľkej cene Galanty, to bol Memorial Juraja Geváta. Boli majstrovstvá sveta AAU v Las Vegas. Napriek tomu, že ja som tam dal výkon hodný svojho mena, myslím, že to bolo okolo 230 stovke. Samozrejme, že som bol majster sveta, ale tie dva tituly z Federácie AAU, akože dobre, som majster sveta AAU, ale keď sa ma niekto spýta na moje umiestnenia, tak ja som majster sveta NABA, ja som majster sveta VPC, GPC a AVPC. A tieto dva tituly z AAU radšej ani nehovorím, hej. Ja iba poznamenám, že v tých časoch kulturisti, tí najlepší z najlepších, dostávali od asociácie odmenu. Odmenu v podobe výletu do Las Vegas práve na majstrovstvá sveta, ktoré sa konali pod záštitou Federácie AAU. To bola organizácia pôsobiaca v USA, ktorá zastrešuje amatérske, atletické, olympijské, neolympijské športy v USA a vlastne oni organizovali samostatný šampionát a na tento šampionát prichádzala reprezentácia Saxtu, výlučne zložená zo súťažiacich z kulturistiky. To znamená, že za tie dobré výsledky, ktoré ste dosahovali, zaplatili vám letenku, myslím, že to bol 10-dňový alebo dvojtýždňový pobyt, pomotali ste sa trošičku po USA a videli ste, o čom je, povedzme, život v Las Vegas. Ale hovorím, ten výkon bol fantastický, bol som v Las Vegas, takže ten záver roka bol akože celkom v pohode. Na to, že som pol roka bol na antibiotikách, tak to bolo celkom fajn. Aby som to nevyzdenalo nejak sobecky alebo zlé, ako to bolo, hovorím, bolo to úžasné. Akože sme kvázi fakt, že za odmenu, že sme tam mohli byť na tú dobu, akože to bolo niečo perfektné. Ja to vtedajšiemu prezidentovi, ja som za to strašne vďačný. Ja som mu vďačný aj za to, že som bol v Šanghaji, že som bol v Budapešti, aj za to, že som bol na majstrovstvách Európy v Bratislave. Aj mu za to strašne ďakujem, ale samozrejme to, čo sa stalo v roku 2008, tak to už až tak moc fair nebolo. No. Vlado, spomínaš rok 2008, zrejme vtedy sa rozhodlo o tom, že ukončíš svoju činnosť v Saxte a v IBB a pôjdeš novou cestou. Čo sa vtedy udialo? Prezrať. Samozrejme, všetko zlé na niečo dobré. Hej, prišiel rok 2008 a mali sa konať majstrovstvá Európy v tlaku na lavičke v Bratislave a majstrovstvá sveta v tlaku na lavičke v Prahe. A ja som sa do toho pustil s Palom Kovalčíkom do strašnej prípravy a tie výsledky začali byť až tak strašne astronomické, až som sa ich bal vysloviť. Hej. Vlado, nemám absolútne žiadnu predstavu, že čo je v tvojom ponímaní astronomické. Aké to boli výsledky? No bolo to viac, jak dal vtedy majster sveta. On dal vtedy, myslím, že 270 kg, ak nie 267. A ja som na to 2 týždne v Birminghame, keď už som bohužiaľ nemohol štartovať na IPF-ku, som dal 272,5 bez problémov. Hej. Ja som nerobil žiadne tie artistické mosty, artistické dotlaky.
Ja som si lahol jak kus dreva na lavičku a pekne som to hrubou silou vytlačil, hej. Takže, ale hovorím, no, došli najprv majstrovstva Slovenska v Bánovciach a tam sa mi už zdalo, že už som tam, proste to už človek vycíti, hej. Až som mal také oné, že sa ma pýtali ľudia, že čo tu ja vlastne robím. Hovorím, čo by som tu ja vlastne robil, však sú majstrovstva Slovenska, chcem ísť na majstrovstva sveta. No ale počul som vtedy, že no ale s tebou nikto nepočíta, že čo tu ty, hovorím, ja to, že so mnou nikto nepočíta, však som absolútny z Trenčína, som absolútny z Galanty, teraz sem prídem. No proste som cítil, že tá atmosféra je tam strašne hustá. Hej? A zľahol som si podčinku, prvý pokus, základ 255, pokus neplatný, kúkam na to, že čo sa deje. Tak som si už ani nezvyšoval. Nakoniec ten tretí pokus bol tak čistý, že mi to tí rozhodcovia museli uznať. No ale keď mi potom odovzdávali pohár pre absolútneho víťaza, tak ja som mal pocit, že by mi ten pohár najradšej niekto vrazil do tváre. Hej? Že proste to bolo niečo neskutočné. A potom som sa dozvedel 3 dni na to, že výkonný výbor zasadal a jednoznačne odhlasovali, že Vlado Flimmel nemôže ísť na majstrovstva Európy, lebo je silovo, že som ako není pripravený. Tak z troch súťaží slovenských som mal 3 absolútky. Hej? Mal som asi 3 negatívne dopingové testy a proste nejdeš na majstrovstvo Európy. Do dnešného dňa neviem prečo, teda viem prečo, ale nemalo to nič spoločné so športovým výkonom. A u nás v posilovne mi to jeden pán, ktorého aj ty dobre poznáš, vtedy mal taký časopis, smiešný, sa to volalo Muscular Storm, tak mi povedal, že kedy to bolo také v móde, že keď niekto niekoho si nevážil, tak ho volal priezviskom, že Flimmel, čo ty vlastne tu robíš, však ty vlastne aj tak nikam nejdeš. Tak ja som ešte v tréningových veciach sadol do auta a odišiel som na asociáciu. Nech mi teda povedia, že nech zo mňa nerobia úplného, nechcem povedať čo. Nech mi teda povedia, idem na tú Európu alebo nejdem. Tak tam so mnou skoro vyvalil dvere ten pán nemenovaný, tak som si povedal, dobre, v živote ja už v tejto asociácii nebudem. No a dozvedel sa tu pán Mešter a ten mi ponúkol možnosť, napriek tomu, že ma v živote nevidel benchovať, napriek tomu, že ma možno videl na vlastné oči v 2002. v Jumbo centre, povedal pán Flimmel, ak chcete, môžete hneď nastúpiť na majstrovstvo sveta do Birminghamu. Hovorím, a to má ani, nie že proste vaše meno nám stačí, hej, no. Ale vtedy som si povedal, že to teraz není sranda, lebo ja keď tam pohorím, tak sa budú všetci, henty sa budú blamovať v tej novej federácii a henty v starej sa budú oné. No ale našťastie sa to nestalo. Takže som sa stal majstrom sveta, dal som 272,5 tým, že majster sveta v tej Prahe, nejaký Šved dal 267,5. Stal som sa majster sveta a hneď som sa tam stal, nehovorím, že nejaký miláčik publika, ale v podstate som sa uviedol tak, jak som sa uviezť mal a myslím si, že boli všetci spokojní, okrem samozrejme v tej starej federácii. Tí sa určite hodili o zem, ale to už mi vtedy bolo jedno. Ja som si povedal, že ten Birmingham bol absolútne najlepšie na ukončenie kariéry, čo sa mohlo stať. Lenže vtedy mi volal pán Mešter, že vtedy to pre mňa bolo ešte až také galaktické, že za pol roka sa budú konať majstrovstva sveta NABA v Košiciach a boli by sme radi a tak, lenže ja som už bol, ja ti to poviem otvorene, ja milujem cvičenie, tréning, aj štvorfázový, aj desaťfázový, ale proste tie diety, ja to moc nemusím, hej, lebo jednak mne odchádza pri tom imunita, ja ťažko spím, mám potom depresie, poruchy hormonálne, poruchy s termoreguláciou, proste tie diety ja moc nemusím mať. Hovorím si, že nejak som sa snažil z toho nejakým spôsobom uhnúť z toho, ale som si povedal, že dobre, no tak keď napríklad toto splníte, tak ja by som to možno aj začal, akože tú prípravu. A ja som bol presvedčený, že to nesplňa, hej. Ale všetko vtedy, čo mi pán Mešter slúbil, sa splnilo. Hej, ja som mal zrazu
peniaze k dispozícii na tú dobu galaktické, tak mi nič iné neostalo, že v tom januári 2009 som sa pustil do prípravy. Proste som mal také podmienky, že som pol roka nechodil do roboty, som iba jedol, spal a 2 až 3 krát denne cvičil, hej. A potom to aj tak vyzeralo. Zrazu som závodil vždy v 8.5, v 90 a na Košiciach som mal 99, hej. Rok 2009 bol pre teba posledným rokom, kedy si súťažil v kulturistike a fitness. V Košiciach na majstrovstvách sveta na basi získal titul majstra sveta. Neuvažoval si nad tým, že by si pokračoval ďalej v súťažení, ale na tej proscéne? No, potom prišlo to obdobie, že vyhral som tie Košice a sľuby, ktoré boli predtým, boli akože splnené, ale potom sme sa znovu stretli s vedením novej asociácie. Naplánovali sme si Mary Universe v Anglicku na október, november. A to je súťaž Mary Universe, to je také, že to rezonuje v ušiach, že je to proste, je to niečo. Dneska už tá NABA neviem, jaký má cvenk, ale myslím si, že Mary Universe NABA, to ešte aj Arnold odzávodil, to tam strašne veľa profíkov v tom medzi tom 80. 90. rokmi, to malo podľa mňa rovnakú úroveň ako MR Olympia, že to proste malo cvenk, a takže tá súťaž chcel som dať MR Universe, ale potom už všetko, čo mi bolo nasľubované, už nebolo splnené a ja som potom v septembri už ukončil prípravu, hej. A strašne ďakujem pánovi Mešterovi, že ma v podstate do toho dokopal, hej, aj za ten Birmingham, aj za tie Košice, lebo keby vyslovene ma do toho nedokopal, tak by som sa tam v živote nepredstavil. Rozumiem. Vlado, a neuvažuješ nad tým, že by si sa vrátil na súťažné pódium teraz, ale v kategórii Masters? Ja mňa to niekedy chytí, hlavne teraz, jak moja partnerka začala súťažiť, ale hovorím, že ono to na tých fotkách vyzerá, tie tricepsy, ramena, hrudník, lítka, stehna, ono to je stále skoro súťažná forma, ale tá záverečná časť, že fakt, že vyprúškovať zadok, vyprúškovať spodný chrbát, že to je fakt tvrdá dieta. Hovorím, ja neviem, či by som bol ešte ochotný. No. Hovorím, možno všetko, čo sa má stať, sa stane, hej, ale myslím, že už by som do toho asi nešiel. Spomenul si fotografie. My niektoré z tvojich fotografií sme zdieľali u nás na sociálnych sieťach, na Facebooku Islabs. No a tie fotografie vyvolali veľký rozruch, pozornosť, mali kopec lajkov, kopec zdieľaní, kopec komentárov. Možno by nebolo zle porozprávať poslucháčom o tom, ako trénuješ a ako sa stravuješ. Je to až neuveriteľné, že na to moje stravovanie, na tie kvanta, ale fakt, že kvanta aerobnej záťaže, hej, však dneska mám za sebou 150 km na bicykli, že proste sa tá hmota tam stále drží. Už nemám 100 kg, mám 98, ale hovorím, že je to fakt, že viac než exibičná forma. Je to proste všetko proti zásadám, ktoré som sa aj na fakulte naučil, že proste výnimka potvrdzuje pravidlá a proste ja tú hmotu nestrácam. Naopak, že v tom lete, keď zapnem na tie kilometre trošku, a tak fakt je, no, vyzerá to fakt dobre. No. Vládo, to snáď nemyslíš vážne. 150 km na bicykli? To ako si sa dostal ku cyklistike? To bola absolútna náhoda. Ja som v 2011 som bol na majstrovstvách Slovenska VPC v tlaku na lavičke. A tam som tuším vyhral absolútku, alebo nie, tak sa mi Maria. Dostal som darček pre víťaza bicykel. Ale to bol horský bicykel, z toho ma bolel chrbát, nejak mi to nesedelo, tak som u kamaráta vyčenčoval horský za cestný. Trošku som na tom pojazdil a už za 2 mesiace som si išiel kúpiť normálny cesták, taký poloprofesionálny, takže sa mi to zapáčilo. A však všetci vedia o mojich problémoch aj s krčnou chrbticou, aj s krížovou, že na tom horskom bicykli po 20 minútach strpnuté ruky, strpnutá krčná chrbtica, na tom cestáku ja môžem jazdiť 4, 5, 6 hodín a,
a neboli ma nič, takže je to úžasné niečo. Hej. Ja robím trénera v posilovni, to asi všetci vedia, čiže ja už tréning v posilovni ani nepokladám pomaličky za tréning. Hej. Takže skôr teraz trénujem, by som povedal, také fighterské tréningy, že robím výskoky, preskoky, zhyby, takéto skôr. Aj tam sú nejaké one, také fighterské sparingy, že lápy pítel. Potom, keď robím kulturistiku, tak sa skôr snažím 2-3 cviky spojiť do jedného, že si napríklad zoberiem 60-kilovú činku na bench press, dám s tým 20 opakovaní, hneď prejdem na drepy, so 60-kou 20 opakovaní, hneď prejdem na mŕtvy ťah, so 60-kou 20 opakovaní, do toho dám ešte nejaké výskoky, a do toho nejaké fighterské cviky, takže skôr robím takéto tréningy. To robím, dá sa povedať, každý deň okrem nedele. Potom okrem toho mám hokejový tréning štvrtok ráno, akože tréning. V stredu večer mám hokejový zápas a od septembra, keď sa hrá amatérska liga hokejová, tak ešte cez víkend býva jeden súťažný zápas. A do toho sa snažím ešte aspoň 2-3 krát do týždňa ísť na bicykli. Ale samozrejme v zime je toho bicykla menej a v lete je toho bicykla viacej. Hej. Takže sú až tak bláznivé týždne, že mám niekedy aj 14 tréningov do týždňa. Hej. Snažím sa mať aspoň 3 jedlá kvázi kulturistické, plnohodnotné. Od 15 rokov musím mať na raňajky vajíčka, minimálne 5-6 vajíčok. Teraz to už ani neoddelujem. Tam je šunka, sier, kopec zeleniny a fitness pečivo, také čierne chleby, to sa volá, že fitness chleby. A minimálne dvakrát denne mám kuracie soté s cestovinami alebo s rýžou. No a do toho aj také prehrešky, akože dám si aj burger, dám si horálku, dám si koláč, hociaky. Pol litra kofoly mám každý deň, hej, takže po hokeji si zvyknem aj pivko dať niekedy, tak. Ale doplnky výživy sa snažím aspoň tie doplnky dávať vo veľkom, hej. Ako kreatín, aminokyseliny, BCAčka, glutamín, tribulus maka, to mám od 15 rokov v podstate berem, to možno to už ani, ale myslím si, že mi to funguje, hej, že proste do doplnkov dávam peniaze a takže skôr takto, hej. To teraz akože nechcem nejak na city niekomu zabrnkať, ale môj otec nebohý, to bol moja žena, tu mi musel môj nebohý otec poslať z neba, hej, to proste, tento človek ma tak neskutočným spôsobom posunul dopredu, aj v živote, aj vo vzťahu, aj vo všetkom, že určite vďaka nej vyzerám tak, jak vyzerám, že proste mám absolútnu pohodu, Ja som mám prasa v žite pri nej, hej, takže ja za to strašne ďakujem, no a my máme ešte, jej syn je tiež strašný talent na šport, je to fantastický futbalista, okrem toho venuje sa aj MMA zápasom a my máme doma takú sieň slávy, ja tam mám strašne veľa pohárov a on tam má pomaly ešte viac pohárov než ja, či z futbalu alebo z iných vecí, no a ona strašne chcela niekedy, že aj ona by chcela nejaký pohár tam pridať akože do zbierky, hej, no takže tak, no a tak sa jej to podarilo, tak išla na dve súťaže a hneď donesla 4 poháre. Najprv išla do svojej kategórie na 35 rokov, ale potom si to, tu vyhrala samozrejme, potom si to rozdala s víťazkou tej mladšej kategórie, tam sa stala absolútna, no a už na majstrovstvá Slovenska išla aj do mladších bab, aj do starších a vyhrala aj tam, takže. No a máme cieľ, v budúci rok sa chce zúčastniť majstrovstvá Slovenska a chce sa nominovať na majstrovstvá sveta na jar. Žien fitness model nad 35 rokov. Vlado, mám tu pre teba ešte poslednú otázku. Sleduješ aktuálnu slovenskú kulturistickú scénu? Vážim si dvoch chalanov, to je Križánek a Tabačiar. Mám s nimi dobré kamarátske vzťahy, takže ich výsledky sledujem, im dvom veľmi fandím. A viem, že dobre sa darí Adele Ondrejovičovej, viem, že teraz Barbora Bunčaková dala dobrý comeback, takže týmto všetkým prajem, ale to je asi tak všetko.
Tak a to je za mňa všetko, Vlado. Ďakujem veľmi pekne za tvoj čas, prajem všetko dobré, nech sa ti darí a ja iba pripomeniem, že na telefónnej linke som mal legendárneho Vlada Flimela, majstra sveta v kulturistike, majstra sveta v tlaku ľahu na rovnej lavičke, ktorý aj napriek tomu, že v tomto roku oslávi 47. narodiny, sa udržuje stále vo veľmi dobrej forme. No a ako ste počuli sami, absolvuje množstvo tréningov a množstvo času strávia aj na bicykli. Takže ešte raz všetko dobre, nech sa darí. Ďakujem, Igor. Strašne si vážim všetko, čo robíš pre mňa na tvojej stránke a aj za tento rozhovor ti ďakujem a ja ti prajem veľa zdravia a dúfam, že sa čoskoro uvidíme.